Drahí priatelia, vitajte pri štvrtom ročníku Bratislavského šachového leta v Nemeckom kultúrnom dome. Máme plno. Máme 120 ľudí v troch hlavných turnajoch A, B a C. Čo je fantastické, vždy som o tom sníval urobiť v Bratislave jeden veľký, krásny, kvalitný turnaj. Začínal som s pár malými deťmi na inom mieste a vyzeralo to, že to je len niečo pre malé detičky. Každý rok rastie účasť, rastie kvalita a máme z toho obrovskú radosť. Sú tu ľudia, ktorí prišli z 12 rôznych federácií, dokonca prišli z Ázie, sem do Bratislavy do Rače, aby si zahrali šach. Pôjdeme sa na to pozrieť, ako vyzerá hracia miestnosť. A tu už musíme byť tiši, aby sme nerušili hráčov. Ste veľmi vítaní o rok, vás tu chcem všetkých vidieť.